Čo? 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 Keď chcem povedať čo, tak mám viac možností. Napríklad, čo? Čo? Čo je v poriadku, ale nie je to veľmi slušná odpoveď. Čo? Nerozumiem. Čo? Je to v poriadku, ale máme tiež iné alternatívy alebo iné možnosti, ako odpovedať. Napríklad, čo prosím? Čo prosím? Nerozumiem. Čo prosím? Čo prosím? Čo prosím? Ak pridáme prosím, tak sa to stane slušné. Stane sa to slušnejšie. Čo prosím? Ďalšia alternatíva je prosím. Prosím znamená please. Ale v tomto kontexte to znamená what? Prosím? Nerozumiem. Prosím? Prosím? Intonácia je trochu iná. Prosím? What? Prosím? Ak to znamená please, intonácia je prosím. Prosím. Ak to znamená what? Prosím? Prosím? Ďalšia alternatíva alebo ďalšia možnosť je povedať ako? Ako? Prepáčte, nerozumiem. Ako? Ako? Ako znamená what, how. V tomto kontexte to znamená what. Ako? Ďalšia možnosť je ako prosím. Ako prosím. Zase prosím má vysokú intonáciu na konci. Ako prosím. Ako prosím. Ako prosím. Prosím to urobí ešte viac, ešte slušnejšie. Ako prosím. Ďalšia možnosť je povedať čože? Čože? Nerozumiem. Čože? A ďalšia alternatíva, ďalšia možnosť je povedať ešte raz, prosím. Ešte raz? Môžete povedať ešte raz? Zase intonácia je na konci. Na konci je vysoká. Ešte raz? Ešte raz? One more time? Ešte raz? Môžete tiež povedať ešte raz prosím. Ešte raz prosím. Ešte raz prosím. Prepáčte. Prepáčte. Predstavte si, že ste v obchode a niekto stojí pred vami. A vy chcete prejsť a
musíte povedať excuse me. A v takej situácii môžete povedať prepáčte, pani, pán, prepáčte. Tak, prepáčte. To je jedna možnosť. Ďalšia možnosť je povedať dovolíte. Dovolíte. Znamená to will you give me permission? Will you permit? Dovolíte. Dovolíte. Znova, zase situácia v obchode, potrebujete povedať excuse me, dovolíte, prepáčte, dovolíte a môžete to aj skombinovať. Prepáčte, dovolíte, prosím, prosím. Prosím je extra vrstva slušnosti. Ano, takže je to taký extra layer. Prosím. Ano, prosím je vždy taký extra layer. Extra vrstva slušnosti. Dovolíte, prosím? Dovolíte? Prepáčte, dovolíte, prosím? Alebo prepáčte, prosím. Dovolíte, prosím? Tak. Ďalšia možnosť je povedať s dovolením. S dovolením. S dovolením. Znamená to with permission. S dovolením veľmi, veľmi často to hovoríme. S dovolením, prepáčte, s dovolením, prosím. S dovolením. S dovolením. Tak a ďalšia možnosť je povedať pardon. Pardon? Francúzština. Pardon. Ale máme to aj my v slovenčine, používame to a hovoríme pardon, prepáčte, pardon, s dovolením. Nech sa páči. Nech sa páči. Nech sa páči. Nech sa páči. Znamená to may it be of pleasure. Nech sa páči. Nech sa páči. A používame to, keď niečo niekomu dávame. Napríklad sme v reštaurácii, príde čašník a čašník dá jedlo na stôl a čašník povie nech sa páči. Alebo môžeme tiež povedať nech sa vám páči. Vám znamená to you. Ano? Vám. Vám. To you. Ale formálna. Je to formálna verzia. To you. It's a formal version of to you. Vám. Nech sa vám páči. May it be of pleasure to you. Nech sa vám páči. Nech sa vám páči. Alebo ďalšia možnosť je páči sa. Páči sa. No, takže je to skrátená verzia. Páči sa. Páči sa. Alebo páči sa vám.
Páči sa vám. Páči sa vám. Zase vám je tu ju. Tak. To je všetko. Dúfam, že sa video páčilo a že ste sa niečo nové naučili. Napíšte do komentára, ktorá fráza, ktoré slovo sa vám najviac páči, ktoré budete používať. A majte sa dobre, majte sa pekne. Ahojte.